Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Keďže bol prípravný deň, Židia požiadali Piláta, aby ukrižovaným polámali nohy a sňali ich, aby nezostali tela na kríži cez sobotu, lebo v tú sobotu bol veľký sviatok. Prišli teda vojaci a polámali kosti prvému aj druhému, čo boli s ním ukrižovaní. No keď prišli k Ježišovi a videli, že je už mŕtvý, kosti mu nepolámali, ale jeden z vojakov mu kopijou prebodol bok a hneď vyšla krv a voda. A ten, ktorý to videl, vydal o tom svedectvo a jeho svedectvo je pravdivé. On vie, že hovorí pravdu, aby ste aj vy uverili. Toto sa stalo, aby sa splnilo písmo. Kosť mu nebude zlomená a na inom mieste písmo hovorí, uvidia, koho prebodli. Počuli sme slovo Pánovo. Uvidia, koho prebodli, ale nie vždy je to tak. Vieme ešte pozrieť sa a čítať, koho nám to prebodli. Vidíme na kríži Krista ženícha obetujúceho sa. Dôležité je, aby sme vedeli čítať vlastne, čo sa to všetko aj jednak aj vo Svetom písme, ale aj na našich symboloch a modlitbách vlastne hovorí, odohráva. Všetky naše gestá niečo kričia, niečo komunikujú, niečo vyslovujú. Ale keď žijem nejakým spôsobom života, tak neviem to čítať, alebo to viem čítať. Závisí to od určitých schopností. Dnešný človek už mnohé symboly žiaľ nevie čítať a to je trošku problém, že som aj rozmýšľal, že áno, že ten obraz z našich babičiek, detkov, možno, že už je dnešnému človeku vzdialený, božského srdca, nepoškodeného srdca Panny Márie, tak možno vymyslieť novú ikonu týchto vyobrazení, ale či aj tu budú vedieť dnešní ľudia prečítať. Lebo je to určitú schopnosť, ktorú človek v sebe musí mať. Ako mnoho ľudí nevie prečítať podstatu dnešného sviatku v tom, že si neuvedomujú tú Božiu lásku a akým spôsobom sa nám dáva. Keď hovoríme bežne o láske, o prirodzenej, je to niečo iné. Ale povedať niekomu, že Boh ťa neustále miluje, je v podstate povedať mu, že Boh ťa nadprirodzenou láskou neustále miluje. A čo to znamená? No, prirodzenú lásku medzi mužom a ženou väčšinou nejakým spôsobom vieme prečítať, vnímať cez zmysly. Cítime ju. Vidíme ju mnohokrát. Možno, že prežívame to aspoň v nejakom pochopení, porozumení. Ale takýmto spôsobom Božiu lásku nečítame. A nemali by sme. Lebo môže to byť dosť nebezpečné, lebo jednak svojím zmyslom, v tomto zmysle nemôžeme dôverovať, ale ako sa prečíta to, že ma Boh neustále miluje, je jediné skrze vieru. To je niečo, čo musím veriť. Samozrejme je to aj dar, ale musím sa tomu daru vedieť otvoriť. Aby som spoznal tú hĺbku, nádheru, výšku toho, čo Boh vlastne neustále v každom momente môjho života uskutočňuje. Samozrejme niekedy je ťažké čítať v niektorých momentoch tú lásku, ale o to väčšiu vieru treba prosiť, aby sme vedeli prečítať, koho nám to prebodli, kto sa to za nás obetoval. No, nemôžem žiť telesným spôsobom života, ak chcem čítať vierou. To sa vylučuje. Naša duša v podstate je taká, že ona sa prelieva, presúva
A podľa toho, ktorá časť nášho ja je silná, tak ostatné je slabšie. Čo tým chcem povedať? No, pokiaľ sú napríklad moje emócie silné, hnev, žiadostivosť, tak rozum bude asi trošku slabší. Nedá sa mať silu aj tam. A podobne je, že keď žijem jednoducho žiadostivo telesne, tak nebudem vedieť čítať Božiu lásku. To sa vylučuje. To nie je možné. To ako mať záľubu vo svetáckosti a zároveň žiť hlboký obetavý život, jednoducho sa nedá. Takisto ja môžem sa volať, že som v spoločenstve nejakom, ale pokiaľ to nestelesnujem a nežijem, tak sa len tak volám, dávam si takú nálepku. Takisto ctiteľ božského srdca je ten, nielen, že je v nejakom bratstve, ale tak koná to, čo sme sa tu na začiatku modlili. Odprosenia, adorácie, úkony lásky, obety. Ale ako to budem robiť, ak neviem v prvom rade prečítať, že som neustále, nekonečne, v každom momente Bohom milovaný? Ako to uskutočním? Ťažko. Musím žiť najskôr z viery. Až potom môžem pochopiť tieto veci a potom ich môžem snáď uskutočňovať z milosti Božej. A žiaľ, dneska málo kresťanov koná odčinenia, odprosenia. To je to Františkovo, ktorý išiel s plačom po meste a hovoril, láska nie je milovaná. My si povieme, áno, keď by som toto nejako začal žiť, no nežije sa to medzi nami, kresťanmi. A preto ani nespoznávame to, čo apoštol Pavol tak nádherne opísal, že Otec nebeský nám chce dať. A čo nám chce dať? Nech vám dá podľa bohatstva svojej slávy, aby skrze jeho ducha mocne zosilnil váš vnútorný človek. Keď je ten vonkajší, ten žiadostivý, oslabený, už môže rásť ten vnútorný. Aby Kristus skrze vieru prebýval vo vašich srdciach. Aby ste zakorenení a upevnení v láske mohli so všetkými svätými pochopiť. Môžeme pochopiť len, keď máme Krista skrze vieru. Aká je to šírka, dĺžka, výška a hĺbka. A poznať aj Kristovu lásku. Toto všetko musí predchádzať. Viera musí predchádzať, spôsob života podľa viery musí predchádzať moje poznanie Kristovej lásky. A garantujem vám, že poznať, vyznať sa v akejkoľvek inej vede je nič, je slama oproti v tom, keď viem, ako ma Kristus miluje. Poznať aj Kristovú lásku, presahujúcu každé poznanie, aby vás naplnila Božia milosť celá. O tom je aj dnešná slávnosť. Aby sme sa nechali poznačiť Kristovou láskou a aby sme žili to, čo sme sa na začiatku modlili. Život aj nachádzací čas na adoráciu, odprosenia, úkony lásky. Aj tak sa modliť, nie žiadostivo. Nie len podľa žiadostí, ale verne, s vierou vytrvalo. Aby sme hlbšie a hlbšie poznávali Kristovu lásku z kríža. Aby sme dokázali čítať v našich životoch vo všetkom. V každom jednom dni vieme prečítať, ak máme vieru, nekonečnú Božiu lásku voči nám. Podľa toho sa snažíme pozerať, ako Boh koná k nám a podľa toho sa snažíme aj žiť. Zmotniť to a ďalej odovzdávať. Amen.